Ako vyhľadať správny produkt podľa značky auta? Povedzme, že hľadáte plastový rámik pre jednodynové rádio do vozidla Volkswagen. Kliknite na modrú šípku vo vyhľadávacom políčku Príslušenstvo podľa značky auta. Otvorí sa vám okno so značkami aut od A po Z. Myš nastavíte a kliknite na nápis Volkswagen. V strede obrazovky sa vám zobrazia všetky kategórie produktov určených pre značku Volkswagen. Polievskom myši si nalistujete a kliknite na kategóriu Plastové rámiky jednodyn. Zobrazia sa vám všetky rámiky určené pre vozidlá Volkswagen. Podľa textu produktu a obrázku si vyberiete ten rámik, ktorý potrebujete. Napríklad najpredávanejší tento rámik. Podobným spôsobom si vyberiete aj iný produkt pre túto značku vozidla.